Krátko potom, ako ste sa s bratom narodili, sme sa s tvojím fát rozviedli. Každý z nás si vzal jedného z vás. Samozrejme, on si vyberal prvý. Čo? Ja mám brata? Má brata? Má brata? Ty do mne šáť! Brat môj! Konečne sa spoznávame! Pozrite sa na tú tváričku! Tak, ako si na tom s kariérou? Haha, super! Ako ste mohli nechať Breta? Len tak ujsť! Máte padáka! Super kariéra! Raketová. Priviedol som ťa sem, aby sme pokračovali v rodinnej tradícii. Zlodejinu máš v krvi. Grúzdy dynami. Ten život je už za mnou. No, chápem. A čo asi robí toto? Svätý grál. Nechceš sa vrátiť k zlodejine? Nie je to zlé. Tak, čo ste dnes porábali? Slepec nesmie chýbať! My nič! S Bohom! Zarušiteľa! Ruky hore! Už tu čakáme dosť dlho. Mohli by... nie! Pozri, roh jednorožca! Už som ho raz videl. Bol to Huňko! Bol to taká chuňko, že som myslel, že zomrem. Tak, sú z vás zloduchovia? Teda ahoj, zlatíčko. Prúser. So good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you ever had.